zvrhlá vyššia spoločnosť. Alkohol, kôprák. Skoro ako my, obyčajní poddaní. Človeče, nehnevaj sa. Šomlo oni s hrebeňom na troch strunách. Rozbehol pekelnú zábavu. Ďury kontroval na fujare. Brigita objavila skrytú multifunkcionalitu nášho tradičného hudobného nástroja. Fujara sa razom stala hitom akciových trhov na ostrove Jamajka. Dobrý! Bizarné a dekadentné hrádky vyvrcholili Brigitinou obľúbenou hrou. Koleso občasného nešťastia. No, Jurika není modrá.